Dneska to bude video, ako pracovať s Power Directorom. Takže prvé, keď máte Power Director, tak si ho zapnete. Dáte si, no ja nevím, aké to máte vy, ale dám najprv intro. Potom si dám video trebárs. Z tohoto. Áno? Fúha, tu je treba toto. Jo? Tak. Keď... Nevíte, treba pracovat s intrem. Takže čauču ľudia, moje meno je Genstersovek a dnes... No, tak urobíte toto. Dáte si tu, dáte toto T a dáte, neviem co, môžete si vybrať českého. Ja si dám trebárs totok. Lebo sa mi páči. Si dám jedno také a jedno také. Upsnem sem. Zas druhé. No, a stopnem video. Dám toto. Urobím toto. Dám tam meno. Ešte nie som premenovaný, ale len sa Panda 445. Hotovo, dáte túto fajku. Dáte zase toto. Tam nebolo vidieť, že to robíte. No, budete to vidieť síce, že robíte to zo Power Directora, ale nevadí. Napíšete si tam zase vaše meno. Moje je Panda 445, jak vidíte. A môžeme sa vrnúť na pozretie. No, trošku sa sestríšim, lebo mi to húči. Takže čauču ľudia, moje meno je Genstersovek a dneska je tam nové. Lebo viete, ja to musím nejak stíšiť, aby som bol počuť sama ja. Lebo ja keď nejsem čuť, tak je to zlé. Tak odtiaľ to. Ty vole, to prdele. Ďalšie video vám ukážem, sa stiahnem už konečne na intro takú vec, kde si budem môcť spraviť. No a za 2 lajky, sorry, že to dávam tak malé a málo, ale vie to, že tak nehodí. No tak, ide nové video. Čo som to pravil?